Dobre, môžete nám niečo k zbraniam povedať, ktoré predstavujete? Firma Grand Power ako jediný slovenský výrobca v súčasnosti ponúka pre mestské policie, ale aj pre štátnu policiu a iné silové zložky zbraň Grand Power T-12. Táto zbraň je iná ako bežné zbranie na trhu, ktoré používajú štandardné strelivo s oceľovou strelou. Táto zbraň je konštruovaná pre náboj s gumenou strelou. Je to zbraň, ktorú my osobne nazývame zbraň s nižšou pravdepodobnosťou zranenia, prípadne spôsobenia smrteľných zranení. Vo svete sa zbranie tohto typu bežne používajú v Spojených štátoch, v Izraeli, nakoľko ich použitie má oproti štandardným zbraniam obrovskú výhodu v tom, že je tam veľmi nízka pravdepodobnosť spôsobenia smrteľného zranenia. Taktiež odrazené guľky, gumené, nemôžu spôsobiť vážne zranenie nezúčastneným osobám, prípadne osobám, ktoré sa náhodou vyskytli niekde v priestore konfliktu. Zbraň úspešne vyvážame do mnohých krajín sveta. Najväčším odberateľom sú Rusy, Kyrgyzstan, Kazachstan, Rumunsko, ale aj Južná Amerika a v súčasnosti sa certifikuje pre trh v Spojených štátoch. V zbrani štandardne patria dva zásobníky na 16 ran. Streľivo do zbrane sa páskuje bežným spôsobom ako do štandardnej zbrane. Zásobníky sú dokonca unifikované i pre použitie štandardného náboja 9 Luger, ktoré bezpečnostné síly, zložky a ako aj mestské policie používajú. Čiže je zameniteľné v prípade potreby pre streľbu normálnymi zbraňami. Zbraň sa veľmi ľahko rozoberá a skladá. Je veľmi rýchlo pripravená k použitiu. Tu doskonale. Porovnanie sme vykonali streľbu na vzdialenosť 10 metrov do štandardnej 1,5 cm drilotrieskovej dosky. Strela je dostatočne razantná, aby prerazila takúto prekážku. Pri streľbe na plechovej platne o hrúbke 2 mm sme porovnávali strelu štandardného náboja 9 Luger, kde dochádza priestrelu na vzdialenosť 20 metrov. A čo nám urobí strela pri rôznych vzdialenostiach? Z druhej strany je veľmi dobre vidno, že tie vypukliny sú... Toto je pri vzdialenosti 10 metrov a táto najmenšia je pri vzdialenosti 20 metrov. Že tie vypukliny nám dokumentujú, že so štvorcom vzdialenosti klesá účinok tejto strely a je čoraz menšia pravdepodobnosť, že by spôsobila závažné zranenia. Napriek tomu tá plocha nám dokumentuje, že stop efekt takejto strely i na osobu prípadného páchateľa je veľmi razantný a spôsobí traumatický šok. Môžeme konštatovať, že do tej vzdialenosti 5 až 7 metrov pri streľbe do niektorých mäkkých častí, ako sú oči, krk, môže dojsť i k smrteľnému zraneniu, ale pri streľbe do ostatných časti tela je spôsobený iba traumatický šok. Čo je však dôležitejšie, že pri odrazení gumenej strely, prípadne zasenutí inej osoby, nedôjde k spôsobeniu
závažného poranenia, nedaj Bože, smrti. Našim cieľom je ponúknuť i mestským policiám, ako je Mestská policia Banskej Bystrici, zbraň, ktorá by vlastne odblokovala psychickú bariéru pri používaní zbraní v situáciách, kedy dá sa povedať, už nie je iného kroku. Len použiť zbraň. Vtedy je určite veľkou výhodou pre psychiku toho, kto strieľa, vnútorná istota, že nezabije nezúčastnenú osobu alebo nespôsobí závažné zranenie, prípadne smrť aj tomu, na koho tú zbraň použil, ale spôsobí to, že je odvrátený nejaký násilný útok osoby. Máme s tým i skúsenosti z Ruska, kde osoby, ktoré použili značnú dávku alkoholu, boli použitím takéto zbrane, ako sa s obľubou používa termín spacifikované, bez toho, aby následky vyžadovali nejaké dlhodobé liečenie, prípadne hospitalizáciu, ale 100% nepokračovali v násilnej trestnej činnosti, prípadne nejakým napadaniu osôb, ktoré sa im nepáčili. Môžeme. Mestská policia, stôl! Čo je, kurvi? Čo? Stôl, lebo je použitá služobná zbraň! Čo chcete? Je použitá služobná zbraň, oči tebe! Je, ja viem! Chceme čo najmenej ohroziť jednak možno páchateľa a už vôbec nechceme ohroziť nezúčastnené osoby. A touto zbraňou v podstate môžeme toto riziko čo najviac eliminovať. Zbranie prestáva si treba na ňu zvyknúť. Je to presne dosť. Dobre. Dobre.